Ahojte priatelia, ďalší deň dneska. Práve som v Trenčíne, prechádzam cez Váh, takže dneska hore cez Drietomu a postupne hore na Horskú chatu pod Vyškovom, alebo jak sa to tam volá. Je nejakých 20 km podľa map CZ to vychádza, takže takto je to v Trenčíne momentálne. Obloha dneska vypadá byť zase pekná, tak zatiaľ to. Od máme Váh, rieku našu. Takže tak, čau tu zatiaľ. Takže je za nami Trenčín. Teraz ideme po lúkach. Tu je taká hojdačka pod stromom. A tam vzadu troška je vidno srnku jednu. Pozerá po mne, čo budem robiť. Ale nevadí, idem sa tu troška pohojdať, uvidíme, či ma to udrží aj s ruksakom. Takže hojdačka pre pocestných. No. Ale asi musím to vypať. No ahojte. Takže už som vyšperal sa tuto niekde na taký kopček. Teraz to je také hore dole. Ale mám pocit, že už som tuším aj blízko českých hraníc. Čiže na chvíľu prejdeme tu na tú moravskú časť tej SMPčky. Takže uvidíme. No. Dneska miniem 200 km od soboty minulého týždňa. By som mal dneska prekonať. Takže už len takých nejakých 180 potom do Bratislavy na Devín. Takže uvidíme niekedy na budúci piatok. Dneska je piatok, čiže od týždeň v piatok by som mal asi skončiť. Uvidím, jak to pôjde. Zajtra má pršať, tak neviem. No. Takže uvidíme. Tak zatiaľ. Čaute. Ahojte priatelia, hlásim sa zase z cesty. Teraz to je po takýchto štrkových cestách. Slniečko páli ako 106. Pozrite tie výhľady, odtiaľ som niekde došiel. Teraz sa to tak zatáča. Idem dopredu. Mal by som byť niekde pred Vyškovom, alebo jak sa to volá, chata Vyškov, nejaký kilometr. Aj niečo možná, takže tam by som mohol dať niečo na obed. Potom rozhodnem ešte. Mám nejakých 20 km za sebou, takže to znamená, že dnes som prekonal 200 km. Už to je nejakých 19 km mi chýbalo do 200. Takže teraz mám nejaký 22 km, takže už mám 200 za sebou. Takže zvyšok ešte nejakých 180 na Devín. Takže zatiaľ pozrieme výhľady. Tam sa pasú ovečky vzadu. Tu sú nejaké príbytky. Takže sme chránená krajina, oblasť Biele Karpaty. Takže ideme už sa pohybovať po Karpatoch. Už sme všetky tie vyššie hory zanechali za sebou. Takže zatiaľ, čaute. Ahojte. Keby náhodou niekto zmeškal autobus, tak aby mal kde prespať. Teď odbočte mírně vpravo. Tak. Takže priatelia, hlásim sa z cesty. Odtiaľto som prišiel dneska potom Mikulčín vrch. Je tu penzión Patrik. Dneska tu prespím. Majú tu aj nejaké chatky na ubytovanie. Dneska to bolo výživné po lúkach. Slnko pieklo 106. Dal som nejakých necelých 30 km. Zajtra veľká javorina. Holubího chata. Nejakých 22 km. Podľa toho, aké počasie malo by od 8 do 9, medzi 8 a 9 pršať. Uvidíme, aké bude počasie. Buď veľká holubieho chata, alebo potom by som potiahol až na Mijavu, aj to je 40 km, takže
uvidíme. Takže začína sa vietor zdvíhať, možno sa to počasie pokazí ešte aj skoršie ako teraz. Dobre, tak na dneska zatiaľ stačí. Idem na večeru a tak sa majte, ahojte. Zajtra sa počujeme, vidíme. Čaute. Penzión Patrik, Mikulčín vrch na Morave. Už. Dobre, tak ešte raz. Čau.